Baby, so cold. Got that I need. Baby, so cold. Got that I need. Baby, so Už ste sa niekedy plavili loďkou v jaskyni? Určite musíte navštíviť priepas Macocha a Punkevní jaskyňu. Práve tu uvidíte krásy prírody a môžete zažiť aj tento neuveriteľný zážitok. Toto video nás zavede práve k týmto miestam. Novodobý symbol ochrany prírody Moravského krasu je vláčik medzi skalným mlynom a Punkevnými jaskyňami. K spomínanej jaskyni je to príjemná prechádzka po rovinke lesom, ktorá netrvá viac ako pol hodinku, a pokiaľ sa chcete pozrieť zhora do hlbín Macochy, musíte prejsť pár výškových metrov značeným, ale prispôsobeným chodníkom. Priepas Macocha vznikla postupným zrútením jaskyných priestorov. Je to národná prírodná rezervácia v CHKO Moravský kras, 6 km východne od mesta Blansko. Jej horná časť je dlhá 174 a široká 76 metrov. Práve v tejto kategórii je Macocha najväčšou priepasťou v strednej Európe. Jej hĺbka je 138,5 metra. Je súčasťou najdlhšieho jaskinného systému v Českej republike. A práve časť týchto jaskinných priestorov odkrýva Punkevní jaskyňa. Punkevní jaskyňu objavil v roku 1909 český bádateľ Karel Absolon. Tento najväčší jaskinný systém vytvorila rieka Punkva, ktorá postupne vytvárala v skalách rôzne jaskinné útvary. Tento prírodný skvost navštíví ročne cez 200 000 turistov a patrí medzi najvyhľadávanejšie v tomto kraji. Prehliadka jaskynným systémom ukáže nespočetne veľa krásnych útvarov, vytvorených vodou. Potom návštevníka dovedie skoro na dno priepasti Macocha. Od roku 1914 je dno Macochy súčasťou prehliadky jaskyne. Pozoruhodný je tiež vodný režim oboch jazierok, horného o hĺbke 13 metrov a dolného hlbokého asi 49 metrov. Ich hladiny silne kolíšu a za extrémnych povodňových stavov vystupujú spolu s prívalmi vôd z jaskyne, a to až o niekoľko metrov, a zalejú dno priepasti. Po ceste k tomuto miestu, ak pôjdete cez mesto Ruprechtov, tak nájdete aj tento úžasný veterný mlyn. To by bolo z tohto videa všetko a ja vám ďakujem za pozornosť.